Čaute, rád by som vám ukázal behind the scenes posledného projektu, ktorý vyšiel vonku minulý týždeň. Budem sa s vami toto video vysvetliť tak, aby to pochopili aj ľudia, ktorí sa nevenujú kreatívnemu priemyslu. No a teraz by som toto video rozdelil do troch častí, na ideu, natáčania a postprodukciu. V závere sa pozrieme na to, ako dlho trvalo vytvoriť tento projekt. Na začiatku som potreboval vytvoriť scénar, následne som hľadal inšpiráciu. Z danej inšpirácie som vytvoril storyboard, kde som si do detailov popísal každý jeden záber, čo bude obsahovať, s akým objektom bude a s akým svetlom bude nasvietený. Ako môže vidieť záber sprchy, vznikol kombináciou týchto dvoch záberov. Z prvého záberu som sa inšpiroval svetlom a z druhého záberu som sa inšpiroval farbami. Všetky zábery boli natáčané na Sony A7C II a menil sa len objektívy. V tomto zábere bol použitý 50 mm objektív s ND filtrom. Ako zdroj svetla bolo použité slnko, ktoré vytvorilo pekný tieň za mnou a takisto ma oddelilo od pozadia. Vľavo môžeme vidieť nastavenia, ktoré boli použité pri natáčaní. A teraz si budem pozrieť color grading. Toto je S-Log, čiže to je holý profil, tak to vyzerá bez ničoho. Konvertované farby. A teraz dáme filter a následne vyladenie filtra pravíme telovku, vinetáciu a trošku taký filmový film pridáme. Ďalší záber bol točený z sprche, ten bol točený na širokoúhly objektív, konkrétne 14 mm. Bolo potrebné použiť RGB svetlo na vytvorenie dramatickej atmosféry, ktoré je použité za mnou, keďže normálne originálne svetlo nevytvorilo takú dramatickú atmosféru. A vľavo vidíme opäť nastavenia, aké boli použité. A color grading, takto to vyzeralo bez ničoho, následne po úprave vyzeralo to tak filmovo viac a strašne sa mi páčil ten film, ako som spomínal na začiatku. Ďalší záber sprche bol točený od zrkadlo a bol to točený na 85 mm a takisto sme potrebovali použiť svetlo, keďže som potreboval vytvoriť dramatickú atmosféru. Vľavo vidíme nastavenia opäť. Pozrieme sa teraz color grading, čiže S-Log, čiže takto to vyzerá bez ničoho, originál z foťaku. Takto vyzerajú skonvertované farby do Rec 709. Takto už vidíme finálny edit. Záber bol točený takisto vonku pred západom slnka, konkrétne na 50 mm objektív, takisto s NDčkom. Slnko bolo teraz zľava, vďaka čomu trvalo takú peknú atmosféru. A vľavo vidíme nastavenia foťaku, aké som mal. A poďme si pozrieť teraz color grading, čiže opäť úpravu farieb. Takto to vyzerá S-Logu, čiže bez ničoho. Keď som to skonvertoval do Rec 709, vyzerali farby takto. Následne som aplikoval akože look, aby to vyzeralo tak viac filmovo a treba vyladiť ešte pleťovku a dodať taký ten filmový look, hej, čiže takto to vyzerá vo finále. Ďalší záber bol točený takisto na 50 mm objektív. Bolo to točené v noci. Zdroj svetla bol za mnou, vďaka čomu to vytvorilo takú dramatickú atmosféru. Vľavo môžeme vidieť nastavenia. Poďme si pozrieť teraz color grading, ako to vyzerá predtým a potom. A takto to vyzerá už po úprave farieb. Snažil som sa, aby tie farby boli identické počas celého videa. Tu vidíme rovnaké nastavenia, len iný záber, hej. Ďalší záber bol točený u mňa v izbe, takisto 50 mm objektív. Veľmi dôležité svetlo je v pozadí, čo som čakal, keď susedka zasvietí svetlo. Svetlo môže vidieť, že je správa za mnou a druhé svetlo sa nachádza na displeji, aby mi pomohlo dosvietiť môj tvár. No a poďme sa pozrieť, ako vyzeral color grading a takto to vyzerá v Rec 709 a takto to vyzerá vo finálnom gradingu.
Ďalší záber je takisto u mňa v izbe, to jednoduchý záber o stenu. Slnko je správa, ktoré ide z žalúzie. Vľavo môžu vidieť, ako bola nastavená kamera. No a takto vyzerá 709, čiže originálne farby. Takto to vyzerá už po finálnom gradingu. Posledný záber bol to točené na 14 mm objektív, takisto bol točené s roninom a zdroj svetla je opäť kolbor ako hlavný zdroj svetla, ktorý je zľava predo mnou. Pozadí máme dve ledky, ktoré dotvárajú atmosféru. No a poďme sa pozrieť na farby. Takto to vyzerá v REC 709 a takto to vyzerá po úprave farieb. Išlo hlavne o to, aby to vyzeralo identicky s ostatnými zábermi. Prvý vizuálny efekt je vytvorenie textovej vrstvy, ktorá je za mnou, takže bolo potrebné vytvoriť masku, môžeme vidieť, tak tu vyzerá maska. Nachádza sa nad textovou vrstvou, vďaka čomu tá textová vrstva vyzerá, že je za mnou. Tu vidíme takú zložitejšiu situáciu, konkrétne 10 vrstiev, ale pokúsim sa to tak jednoducho vysvetliť. Čiže prvé čo, tak vysvetlím, ako som vytvoril tie textové bublinky. Konkrétne inšpirácia bola z WhatsApp reklamy, ktorá mala niečo podobné. Prvotne bolo treba získať trackovacie dáta telefónnej budky, vďaka čomu sa hýbu tie okienka rovnako ako telefónna budka. Bolo treba aj vytvoriť v ilustrátori okienka. Ďalej bol urobený takýto prechod, ktorý bol už dopredu naplánovaný. A ďalší záber bol záber telefónu, áno, tu na správa. Čiže tu na opäť som potreboval získať trackovacie dáta telefónu a vytvoriť taký obrys, ktorý ako žiari. S tým, že sa kamera pohybuje, tak chcel som získať tie trackovacie dáta mobilu, čiže pozície, na ktorých sa ten telefón nachádza, aby to vyzeralo prirodzene a počas pohybu sa začne zobrazovať ako správa. Hej. Tak toto bolo dorobené v postprocese. Celá správa tieto veci, takisto aj tá správa bola zanimovaná opäť do 3D vrstvy, aby to vyzeralo ako z iPhoneu. Keď vám príde správa, tak v podstate takto, hej, sa to zobrazí. No, tak toto nejak vyzeralo po animáciách. A ďalší záber bol prechod na Európu. Tu už vidíme obrys Európy, ktorý je vytvorený podľa normálnej mapky, ktorú som stiahol, následne som si to vytvoril masku a iba som to zanimoval, hej, aby to vyzeralo, že sa tu zafarbuje Európa. Takto to vyzerá holá vrstva. Ďalší záber hneď, to má pôsobiť, že šúcham display, teda kameru a poďme si rozobrať ďalej tieto efekty, hej. Čiže tu som zmenšil tú kameru, aby to vyzeralo ako hovor z Teamsu. Následne som tu pridal ikonky, čiže stiahol som si normálne ikonky podobné, aké sú na Teamse. Takisto ďalšia vychytávka. Môžeme vidieť, že máme tu na časovač, ktorý funguje normálne podľa videa. A ďalšie veci, čo tu sú animácie. Takisto boli vytvorené v postprocese. A ako môže vidieť ešte ďalší detail, ktorý si malo ľudí čo všimne, tak je, že to okienko vyzerá tak 3D, hej. Keď vypnem vrstvu, tak to vyzerá normálne bez ničoho. A toto je taký maličký detail, ktorý to posúva na vyšší level, hej, že máme taký pekný 3D efekt, hej, tej obrazovky. Nakoniec boli vytvorené tieto okienka Slovakia. Na záver sa môžeme pozrieť na zvuk, ktorý je rozdelený do viacerých vrstiev. V jednej vrstve sa nachádza originálne audio, v ďalšej vrstve sa nachádza voiceover, v ďalšej hudba a v ďalších troch sa nachádzajú zvukové efekty. Tento projekt od vymyslenia scenára až po finálny export trvalo vytvoriť približne 60 hodín. Či to stalo za to, mi dajte vedieť.